Prajem vám pekný večer. Vitajte na online konferencii spoločnosti Skyward Community. Samozrejme, všetkých vás vítam. Vítam vás zo Slovenskej republiky, z Českej republiky, z Moravy. Vítam aj pár zahraničných klientov. A osobitne vítam členov vedenia spoločnosti Skyward Community, pani Irinu Volkovú. Vítam pána Vladimíra Maslova. Ešte sa prihlási určite aj Alex Suchodojem, práve tu. Všetkých vás vítam na tejto online konferencii. Postupne sa budú prihlasovať a budú vám odposlali vedeniu spoločnosti. Samozrejme, niektoré z tých otázok zodpoviem aj ja v priebehu mojej krátkej prezentácie. Dneska táto online konferencia nie je o tom, aby sme sa nejako členovia managementu vyrozprávali, ale aby sme dali naozaj odpovede na vaše otázky a trošku vám objasnili tú situáciu, ktorú momentálne v spoločnosti máme a možno trošku pripomenuli aj tie možnosti, ktoré všetci naši partneri, spolupracovníci máte k dispozícii. Tak ja by som začal, po mne potom bude vystupovať pán Vladimír Maslov, potom pán Alex Sukodojev a záverom pani Irina Volková. Budem sa snažiť prekladať ich vystúpenie, nakoľko nepodarilo sa mi zabezpečiť tlmočníka z ruštiny do slovenčiny, respektíve českého jazyka. Volal som aj trom ľuďom, ale všetci majú niečo rozrobené, čiže nemohli sa zúčastniť. No, budem sa snažiť čo najlepšie urobiť ten preklad. Samozrejme, odozdávam pozdrav aj od regionálneho kurátora Českej republiky, od pána Milana Trčku. Dohodli sme sa, že pre rýchlosť aj pre to, aby sme proste vecne odpovedali aj na vaše otázky, tak nie je potrebné, aby sa nejakým spôsobom on momentálne dneska vyjadroval, ale samozrejme, kvitujem, že sa prihlásil. Volali sme, nie je to z toho dôvodu, že nejak ja by som chcel nejak aj koučovať Českú republiku, ale proste je to aj z časového, aj z vecného dôvodu. Čiže poďme trošku sa podívať na tú situáciu, ktorú momentálne máme. Dobre vieme, že nachádzame sa momentálne v 14. etape. Je to v situácii, ktorú nikto z nás nepredpokladal. Len možno tí vyvolení, ktorí proste nejak naprogramovali svet na túto pandémiu. A my sme tiež rozmýšľali, ako zvýhodniť ešte možnosti spolupráce s našou spoločnosťou. Budem ešte o tom hovoriť v tejto mojej prezentácii, že proste naozaj je potrebné využiť tieto posledné možnosti, ktoré momentálne sú na ochranu a zabezpečenie ochrany našich finančných prostriedkov, nakoľko vieme, že kapitalizácia spoločnosti postupne sa zvyšuje. A to je veľce dôležité, možno viacerí z nás si to ani neuvedomujú, že čo vlastne tá kapitalizácia znamená. To nie je len to, že znižujú sa diskonty, ale to, že hodnota spoločnosti rastie. A viete, v dnešných časoch, v dnešnej dobe tejto korona pandémie je veľmi ťažké zabezpečiť, aby hodnoty spoločnosti rástli skôr. Naopak, vidíme to na trhoch, vidíme to na akciách, že skôr to ide opačným smerom a unikátnosť tejto našej technológie a tej možnosti podporiť tento projekt je v tom, že tieto naše investície nevyžadujú potom rotočné náklady na pasívnu údržbu. Ako väčšinu investície napríklad do nehnuteľnosti. Čiže
to je práve to, čo zdôrazňujem za každým aj na tých informačných webinároch, že toto je jedna z mála možností a zdôrazňujem aj napriek tomu, že je veľa spoločností, ktoré sa zaoberajú kryptovalutami a ponúkajú rôzne systémy investovania do krypto, ale jedno, čo môžem povedať, že toto je veľmi lukratívny spôsob, ako získať v týchto ťažkých časoch aj pasívny príjem. Podarilo sa nám v poslednej dobe, určite pán Maslov o tom bude hovoriť viacej, že je zriadená samostatná línia investovanie cez Royal Capital Group. Ešte doťahujeme posledné záležitosti, čo sa týka právnych záležitostí od správcu, auditora Royal Capital Groupu. Potom predstavíme možnosti investičných balíkov a systém dohôd, vyrovnaní, nakoľko tam sa musela urobiť trojdohoda medzi samozrejme Royal Capital Groupom, Global Transport Investment a medzi Skyward, Community a Royal Capital Groupom a agentom. Čiže tieto možnosti budú veľmi krátkej budúcnosti predstavené. Možno ja to hovorím za každým, že momentálne viete ono, na čase, že sa uvoľňujú niektoré tie reštrikcie, ktoré boli dané v rámci alebo z dôvodu tejto koronapandémie, aj keď tam je veľký otáznik, by som povedal veľkých 100 otáznikov či tej pandémie, ale takéto nazvané, tak držme sa tých pojmov, ktoré sú obvykle hovorené. Ja stále hovorím, že ten svet bude celkom iný, keď toto skončí. Proste ja som toho názoru, že pokiaľ by sme dnes prestali o tejto pandémii hovoriť v televízii, v rozhlase, tak by bolo po pandémii. Keď je potrebné len porovnať rôzne iné štatistiky, úmrtia na iné choroby, proste tak by sme mohli pandémiu nazvať jasmenej všetky choroby. Ale čo tým chcem povedať, že tá ťažká doba len nastane. To si nemyslíme, že proste všetko bude pokračovať v takom tempe a takým spôsobom, ako to bolo pred touto pandémiou. Svet sa zmení. Proste nálady ľudí sa zmenia, systémy sa zmenia, systém spolupráce sa zmenia. My sme dneska diskutovali počas porady. Niektorí naši kolegovia hovorili napríklad so zástupcom ministerstva dopravy v Rusku. Normálne predpoklad, letecká doprava bude plne obnovená možno ku koncu tohoto roka, niekedy v septembri sa začnú niektoré medzinárodné lety. Čiže nebude to tak ľahké, ako si to možno viacerí z nás predstavujú, že tie veci budú mať ďaleko siahly dopad. A práve teraz, keď ešte tí ľudia sú doma, keď ľudia pochybujú o tom, čo s nimi bude, sú na očierkach, dostávať 80-60% svojho príjmu. Teraz je práve čas osloviť tých našich známych priateľov, podnikateľov, ktorí sme už možno v roku 2016 alebo ešte skorej oslovili. A oni odmietli nejak prispieť na projekt, pretože neverili tomuto projektu kvôli vysokým rizikám, vysokým diskontom. A teraz je proste tá šanca na opätovné oslovenie týchto ľudí. Ja to robím a vedte tomu, že tí ľudia reagujú momentálne už úplne inak. Na to, aby som vedel osloviť tých ľudí, nepotrebujem, aby som sa s tými osobne stretol. A preto vás znovu vyzývam, proste využívajte tie informačné webináre, ktoré sú momentálne trikrát v týždni. Robím to kvôli vám, aby ste mali kde pozvať nových ľudí, nových potenciálnych partnerov, aby dostali informácie z prvej ruky. Za každým zdôrazňujem, že podmienkou úspechu tohto projektu je náš očakávaný posun k prínosom a lojalnosť k tomuto projektu. Verte mi, je niekedy ťažko pri srdci, keď vidím niektorých našich lídrov, že sa propagujú na Facebooku, že dostali takúto odmenu z nejakých iných firiem, ktoré sa zaoberajú sieťovým marketingom. To
Asi naozaj nie je ťažké uvedomiť, čo tento projekt prináša pre ľudstvo a lojalnosť práve v tomto čase. Nepomôžu žiadne výhovorky, proste buď chcem, alebo nechcem. Každý z nás sa môže rozhodnúť, koľko môže mesačne investovať. Tie otázky, že kedy budú dividendy a kedy sa pôjde na trh, tie sú legitímne. Len skúste sa vžiť troška do situácie pána Junického, že ako sa zmenili pomery, kto na tieto otázky vie teraz exaktnú odpoveď. Ja si myslím, že nikto, napriek tomu, že tie otázky sú legitímne, ako som hovoril. Ja by som bol tiež rád, keby už na tieto otázky mohla byť odpoveď. Kedy bude ukončená 15. etapa. A počkajme si, ako sa vyvinie situácia s tým, že sa udenie ponuka tokenov. Viete, že spoločnosť vychodí na elektronickú burzu, to nezávisí len od samotnej našej spoločnosti, od spoločnosti Skyway. To sú spoločnosti, ktoré nás musia vyviesť na elektronickú burzu. To sú spoločnosti, ktoré majú na to certifikát a zabezpečujú určité úkony. A keď sa niektorým z týchto spoločností nepodarí včas zabezpečiť všetky úkony, ktoré sú potrebné na to, aby spoločnosť Skyway legálne vyšla na elektronickú burzu a legálne dala ponuku tokenov, tak potom možno ten čas sa trošku predlží, ale verte tomu, že všetko sa včas dozvieme. Ja som už niekoľkokrát hovoril na mojich prezentáciách, že nie je potrebné sa unáhliť. A to, čo bolo spustené, tá beta verzia, možnosti nákupu tokenov, mohli sme to využiť, nemuseli sme to využiť, nič sme nezmeška. Je to len beta verzia na vychytanie tých rôznych technických problémov. Čo keď príde nejaká ešte predponuka, pred tým, ako sa začne tá ponuka. Čiže nie je prečo sa ponáhľať a určite všetky informácie, ktoré sa týkajú ponuky SVG tokenov, budú včas konzultované. Momentálne našou úlohou je proste podporovať projekt, nakoľko viem, že sa rozhodlo to, že sa idú budovať nové trate. Ja sa k tomu za chvíľku dostanem, ale v prvom rade sa my musíme zamerať aj túto dobu počas pandémie, aby sme aktívne podporili, aby sme boli lojálni, aby sme vyvádzali nových ľudí a aby sme v tomto štádiu im pomohli vstúpiť do tohto celosvetového projektu. Platia slova pána Junického, ktoré sme prvýkrát počuli na ekofestivale v Lani v auguste, že tento rok 2020 bude výnimočný, keďže na svetový trh prináša inovatívnu dopravnú technológiu. Nechajme pracovať technikov, nechajme pracovať tie firmy, ktoré pre nás musia zabezpečiť dosť veľa úloh, aby sme túto úlohu mohli zvládnuť. Proste vyviesť našu technológiu na svetový dopravný trh. A robme všetko preto, aby sme boli súčasťou, aby sme boli spolumajiteľom tejto technológie, aby sme využili jednu z posledných šancí, ktoré sú. Ja viem, že je na mieste tiež otázka, kedy bude ukončenie 15. etapy. No, odpovedzte mi niekto na otázku, kedy sa skončí pandémia, ako sa budú vyvíjať trhy, ako sa budú vyvíjať burzy, aký bude ďalej systém fungovania v finančníctve, ako budú fungovať banky. Áno, aj my sa pýtame. Ja ako klient banky tiež sa pýtam, ale nikto mi nedá odpoveď. Čiže určite to, že pôjdeme na elektronickú burzu, pomôže k tomu, lebo príjem z tej ponuky tokenov bude pre spoločnosť, no zase nevieme odhadnúť, aký dlhý čas bude potrebný na to, aby sa ten prvý výkup urobil. Viem, že je tam ponuka tokenov v hodnote 60 miliónov dolárov, bude to trvať týždeň, mesiac, pol roka. No ťažko momentálne odhadnúť, aj napriek tomu, ako som hovoril, že tieto otázky sú legitímne. To presne, ako som hovoril, že
Určite, pokiaľ sa uskutoční úspešná ponuka tokenov, že to bude mať vplyv na dĺžku startup. Či sa prejete zo 14. etapy, lebo viem, že predpoklad je, že aj tá 14. etapa sa bude deliť na pod etapy bude 14.1, 14.2, 14.3. Možno 14. etapa nebude musieť byť, možná bude, ale hovorím, všetko je spolu zviazané. Všetko sa týka od toho, lebo sa odvíja od toho, ako dlho bude aj táto situácia trvať, ako bude príjem investícií, ako bude proste, ako budú prichádzať financie do spoločnosti, ako rýchlo sa bude môcť stavať, aké obmedzenia budú ešte prijaté, alebo kedy skončia tie obmedzenia, ktoré momentálne sú. Scenáre sú rôzne. Stále zdôrazňujem jednu vec, že Palinický je fenomenálny v tom, že za každým má pripravený aj plán B. Takisto ako je pripravený plán B na to obdobie, že už je de facto rozhodnuté, že Expo 2020 nebude v tomto roku, ale bude Expo 2021. Ale Palinický jasne povedal, že tri expozície v Šarži, pokiaľ všetko pôjde tak, ako doteraz, podľa harmonogramu, tak tri expozície v Šarži do októbra budú pripravené. A tí investori a zaujímcovia, ktorí budú chcieť pozrieť technológiu, budú sa chcieť priviesť toto našu technológiu, budú mať možnosť. Tam to bude všetko pripravené. Bude pripravená prezentácia v ekonomii. A budú pripravené tie trate, ktoré momentálne sa stávajú. Čiže scenár B máme. Otázka je, aká bude celosvetová situácia. Či vlastne letecké spoločnosti budú lietať. Či sa tam bude niekto môcť dostať v tom októbri do Dubaja, z Dubaja sa premiestniť do Šarže. To sa týka aj otázky, tu čítam otázku, či bude ekofestival. No, vieme, že každý rok 100 dní pred ekofestivalom, respektíve 3 mesiace od ustanoveného dátumu, vyjdú informácie, kedy ten ekofestival bude. No, tento rok, no, bude v auguste, bude v septembri, bude v októbri. Aká bude situácia? Budeme sa môcť dostať do Bieloruska? Také vieme, že v Bielorusku nie sú také reštrikcie ako inde vo svete, ale nezávisí to len od samotného Bieloruska. Takže ja si myslím, že postupne, ako budeme vidieť, ako tá situácia sa kryštalizuje, tak budeme objasňovať samozrejme tieto otázky. No a to, čo sa týka tých scenárov, držme sa toho plánu, ktorý momentálne máme. Ja som aj minulý týždeň prezentoval pre vietnamských klientov, investorov ten business plán. Berme ho tak, že 2 roky je posun. Vieme, z akých dôvodov, nebudem to dneska objasňovať, môžeme ešte urobiť nejaký informačný webinár ohľadne týchto otázok, ale verte mi to, že pracuje sa na tom, aby úspešné završenie tohto projektu bolo či už v tomto roku, alebo začiatkom budúceho roku. Čo sa týka dividendov, no samozrejme, že dividendy sa môžu vyplatiť vtedy, keď bude zisk. A pokiaľ bude startupová fáza trvať do konca tohto roka, alebo sa ukončí skôr, a čo vlastne znamená to vyvedenie technológie na svetový dopravný trh? To znamená, že začneme budovať reálne adresné projekty. Samozrejme, do spoločnosti budú prichádzať už nejaké predplatby za tie projekty, ktoré sa začnú postupne realizovať. Ale to neznamená ešte, že spoločnosť už má zisk. Dividendy, viete, že podľa business plánu, ja som robil tú prezentáciu, robil som ten webinár, keď som asi pred 2 týždňami mal kompletný webinár ohľadne dividendov, že podľa zmluvy, podľa biznis plánu je 20% zisku vyčlenených na vyplatenie dividend raz ročne. A to sa týka aj adresných projektov. Takže
Buďme trpezliví, ako som hovoril, najprv spoločnosť musí mať zisk a potom začne vyplácať dividendy. Nezávisle od toho, či sa ukončí 15. etapa, alebo sa neukončí. Takže zhruba takto. Aká je situácia v Spojených arabských emirátoch? Aj podľa slov pána Unického, keď máte možnosť sledovať videá, ktoré vychádzajú každý týždeň, nakoľko teraz pán Unický strávi samozrejme väčšinu času v ekotechnoparku Marinej Gorke, ale každý týždeň odpovedá na otázky klientov, je to stále video, čiže môžete si to pozrieť aj podľa posledných jeho vyjadrení. Výstavba našej technológii v Šarži pokračuje podľa plánu. Teraz bolo rozhodnuté, nakoľko je potrebné veľmi urýchliť certifikačný proces kontajnerovej dopravy, že vybudujú sa dve paralelné trate na dopravu ťažkých morských kontajnerov, 2,5 kilometrová trať v Šarži a 2,5 kilometrová trať ťažkej osobnej prepravy. Čo to znamená? To znamená, že pre veľkokapacitné unibusy, pre 100 osôb, to znamená, že tieto dve trate sa budú paralelne budovať v Šarži, ale takéto isté trate, čiže pre nákladné kontajnery, morské kontajnery a pre vysokotonážnu prepravu osôb aj v našom ekotechnoparku Marinej Gorke. Preto je teraz potrebné, proste, aby tie financie prichádzali do spoločnosti, lebo s týmto sa business pláne nepočítalo. Tak nakoľko je veľký záujem od zákazníkov a sú prvé predobjednávky na tieto dopravné systémy, Pajunecké musí zabezpečiť jednu vec, čím skorej vy postaviť tieto trate a urobiť certifikáciu týchto dvoch systémov, kontajnerovej prepravy a prepravy osôb veľkokapacitnými unibusmi. A tretia vec, ktorú chcem zdôrazniť, je, že vznikla úplne nová koncepcia výstavby dopravných systémov. Už nehovorím o dopravných androidoch, ale hovorím o dopravných robotoch, nakoľko už začína sa uplatňovať umelá inteligencia našich dopravných systémov. Preto vyžaduje proste prerobenie alebo koncepciu nových tratí, čo sa týka aj napríklad kuľajnicových systémov. Že tam už nebudú sa zabezpečovať kapacita energií batériami, ale že tých kuľajnicových systémov, kde musia byť tak postavené, aby mohlo byť tam 1000 V, že zberačmi energií bude priamo proste sa napájať tie jednotlivé unibusy, unibajky priamo z tých kolanicových systémov. Pajunecký nás ubezpečil aj na poslednej videokonferencii, ktorú sme mali pred 2 týždňami, že celý projekt je hotový. Čiže už keď sa idú stavať teraz nové dopravné systémy, už to budú roboty s umelou inteligenciou. To je posun na ďalší level, to je už 6. level inovácií našich dopravných systémov. Čiže situácia v Šarži, dokončuje sa ekobum, stavia sa 2,5-kilometrová trasa pre osobnú dopravu ťažkého kalibru, by som povedal, a stavia sa trasa pre kontajnerovú dopravu. Obidve trasy majú mať dĺžku 2,5 kilometra. Samozrejme, ako sme už viackrát hovorili, momentálne sa uskutočne výberové konanie pre firmu, ktorá bude stavať tých 15 kilometrov už reálneho projektu v centre Dubaja. Určite prídu prvé informácie, že kedy sa tých 15 kilometrov s 20 stanicami začne stavať v Dubaji. A podľa tých najnovších informácií budúci rok začíname stavať 30 kilometrov dlhú trasu v Abu Dhabi pre vysokorýchlostný dopravný systém pre náš Unilot, nakoľko tam potrebuje 10 kilometrov, aby sa dosiahla tá rýchlosť 500 kilometrov za hodinu, potom 10 kilometrov, aby tá rýchlosť sa udržiavala, 10 kilometrov
brzdiaci efekt. Čiže toto všetko je celý potenciál nášho projektu. Viete, ono niekedy je ťažko presvedčať ľudí. Ja to viem tiež podľa seba. Všetci vidíme, čo sa deje vo svete. Proste ako idú dole veľké giganty, pokles akcií, pokles ropy, proste burzy. Je to väčšia kríza, ako bola v roku 2008. A tie následky budú ešte o mnoho väčšie. Takže a práve to je výhodou našej práce, že my môžeme fungovať online. Ako dlho bude tá pandémia, nevieme predpokladať. Môže byť tá druhá vlna, ako to všetci predikujú, ale jedna vec je istá. Pozrite sa do iných spoločností a ukážte mi ešte jednu spoločnosť, ktorá má jasný vymedzený smer a jasne vie, ktoré aktivity bude robiť do roku 2050. A pozrite sa u nás do dokumentu White Paper, Biela kniha, kde je presne popísaný roadmap, čiže mapa činností, projektov, ktoré sa budú robiť do roku 2050. Tam sú popísané projekty, ktoré sú zamerané na agro projekty. Tam sú popísané projekty, ktoré sa budú robiť v Moskve. Tam sú popísané projekty, ktoré sa budú robiť v iných krajinách, v Mongolsku a tak ďalej. A popísaný celý systém fungovania do roku 2050. Tam je popísaný systém, ako do vesmíru prepraviť rôznu výrobu a tak ďalej. Toto nemá žiadna iná spoločnosť. A keď sa pýtajú investori, klienti, no čo bude potom, keď sa ukončí 15. etapa, no ideme do ďalších veľkých projektov. Sám podľa pána Junicka, to je také zahrievacie kolo. My s ním začneme robiť až potom, keď budú prvé fázy týchto veľkých projektov, agroprojekty, projekty, ktoré sa týkajú ekotomov. Keď ideme budovať liniové mestečka, tam budú potrebné, aby boli vybudované ekodomy. Máme pripravené, ale ešte z toho nie je projekt. Že máme pripravené, ako som hovoril, agroprojekty. Máme pripravený projekt, ktorý sa len v roku 2030 začne uplatňovať celosvetovo. Takže tu perspektíva je obrovská. Samozrejme, že nikto momentálne nevie, či sa zmenia nejaké legislatívy a tak ďalej, ale v každom prípade tí ľudia, ktorí teraz si vybudujú základ svojho biznisu, budú mať naozaj po niekoľko desiatok rokov pasívny príjem, budú si môcť zabezpečiť svoje rodiny, svoje deti, svojich vnúkov. Toto je potrebné mať na zreteli. Samozrejme, že my tiež si uvedomujeme svoju zodpovednosť za ďalšie napredovanie, aktívne fungovanie našej spoločnosti a preto sú zriadené, preto aj tento dnešná online konferencia, preto sme zriadili tieto informačné webináre. Ja som previedol niekoľko školení, niekoľko tréningov spolupracovníkov a partnerov. A kde sa komunikuje s regionálnymi kurátormi. Teraz pripravujeme efektívnu komunikáciu s top expertami, aby sme spoločne viedli diskusie, navrhovali efektívne riešenia do ďalšej spolupráce. Robíme webináre pre trhy, ktoré sa aktívne rozvíjajú, ako Nigéria, Indonézia, Vietnam, Česká republika, Slovenská republika. Mimochodom, to je 5 štátov, ktoré sa rozvíjajú najaktívnejšie. Indonézia, Nigéria, Vietnam na prvom mieste. Vietnam robí 2/3 z investícií. Slovenská republika, Česká republika. Čiže myslím si, že nie je potrebné sa nejak porovnávať s inými krajinami,
robme svoju prácu tak, ako len najlepšie vieme. Z tohto dôvodu sme po konzultáciách, aj po dohode s pánom Junickým, ako poďakovanie za vašu prácu. Lebo vieme, že teraz je to rozhodujúce obdobie, keď je potrebné byť lojálny, keď je potrebné podržať tento projekt, nakoľko, ako som hovoril, je potrebné vybudovať 4 nové trate. A z tohto dôvodu, a že pán Junický si uvedomuje náročnosť tohto obdobia, tak sme sa dohodli, že umožníme vám uľahčenie vašej práce, aby ste lepšie mohli robiť rozhovory pre potenciálnych klientov, aby sme zvýhodnili vás, aby sme zvýhodnili nových ľudí, ktorí prichádzajú do tohto biznesu, aby sme uľahčili tú prácu. A samozrejme, pán Junický, keď sme mali tú videokonferenciu pred 2 týždňami, keď sme pripravovali toto prekvapenie, ako som to už viackrát zdôrazňoval, hovoril, poďakujte investorom, samozrejme hlavne tým, ktorí sú lojálni aj v tomto ťažkom období, a práve preto súhlasil s tým, aby sa uskutočnila obmedzená ponuka. Vidíte aj tu, že tento step up 2021 je obmedzená, dokonca akcia zostáva nejakých 49 dní, že môžete získať diskont až do 1:100. A neobmedzený počet programov, neobmedzený počet balíkov si môžete zabezpečiť po tomto veľmi priaznivom diskonte. A verte mi, že takáto ponuka už v spoločnosti Skyward Community nebude. A napriek tomu, že tam je ešte 49 dní, možno, že príde aj k predĺženiu, pokiaľ tá pandémia bude pokračovať ďalej, aby sme tú výhodu podržali, aby sme vás ešte viacej podporili, aby sme uľahčili, aby sme vám vyjadrili tú vďaku za tú vašu prácu, za vašu lojálnosť v tomto ťažkom období. Ja viem, ako ťažko sa robí ten biznis, a iné biznis sa robia veľmi, veľmi, veľmi ťažko. Práve preto sa pripravila táto možnosť progresívneho diskontu, čiže vy vlastne si viete rozvrhnúť alebo rozhodnúť o tom, aký diskont využijete. Ja si myslím, že o tomto bude hovoriť ešte pani Irina Volková, nechcem sa do toho nejak zahĺbiť. A takisto, čo sa týka systému Level Up, opäť prenechám potom slovo pánovi Alexovi Suchodojevu, ktorý je expert na tento Level Up systém, ale jedno vám musím povedať, v veľmi krátkom čase pripravíme ešte video k tomuto Level Up systému. Je to unikátny systém, ktorý nám môžu závidieť veľa spoločnosti, ktoré sa zaoberajú sieťovým marketingom. Nakoľko tu zjednocuje starších klientov, nových klientov, sú tu veľmi dobré ceny, ktoré je možnosť získať naviac, samozrejme toho, čo urobíte, lebo každý krát sa tento program vyhodnocuje každý mesiac. A sú dva rankingy, je to národný ranking, čiže sa môžete umiestniť od 1 po 10 v národnom rankingu a môžete sa umiestniť aj v celosvetovom rankingu, čiže môžete dvakrát získať možné body, ktoré budú pridelené za vaše investície. Určite viacej k tomuto Level Up systému povie pán Alex Suchodoje, člen vedenia spoločnosti Skyward Community, ale je mne isté, že je to unikátny systém, ktorému je potrebné trošičku porozumieť, a pokiaľ ešte ste ním neprešli a je vám niečo nejasné, napíšte mi prosím vás na mailovú adresu, objasníme tie veci, ktoré ešte by vám nemuseli byť celkom jasné. A k tomuto slajdu ja by som len veľmi málo
podotkol, je málo spoločností, je málo lídrov, je málo mysliteľov a vizionárov, ktorí napriek veľkým ťažkostiam vedia presadiť svoj projekt. Medzi takýchto mysliteľov, vizionárov patria pán Junický. Len si uvedomte, že od roku 1978 sa drží svojho projektu. V 1978 začal pracovať na dizajne technológií. A keď si porovnáte tie prvé jeho nákresy, nelíšia sa veľmi od tých finálnych vyhotovení našich Unibusov, Unilajkov a druhých dopravných systémov, Unilijotu a tak ďalej. Čiže verme mu naďalej, keď sme mu doverovali týchto 5-6 rokov, verme mu aj v tejto finálnej fáze a naozaj zachovajme tú lojalitu k tomuto projektu, lebo ja som o tom presvedčený, že nie všetci z nás uvedomujú dôležitosť tohto projektu pre celé ľudstvo. A už teraz sme kroček od toho, aby sme všetko to, o čom sme doteraz rozprávali, tých 5 rokov, aby sa to všetko stalo realitou. Ja nebudem hovoriť o crowdfundingu, všetci vieme, o čom to je. Jedna vec je veľmi veľce dôležitá, že každý z nás sa môže rozhodnúť, či bude majiteľom alebo držiteľom startupových oddielov. A to je veľce dôležitá vec, lebo v jednom i v druhom prípade je jeden efekt. Že týmto projektom môžeme zachrániť hodnotu našich financií a môžeme si pre seba zabezpečiť pasívny príjem. Len samozrejme vyžaduje to aj nejakú aktivitu z našej strany. Aby som sa ešte pozrel v krátkosti predtým, ako predám slovo členu vedenia Vladimírovi Maslovovi. Myslím, že odpovedal som, kedy bude ukončená 15. etapa. Pozrite sa, môže to byť v lete v tomto roku, môže to byť v septembri, môže to byť koncom tohto roka, môže to byť začiatkom budúceho roku. Určite včas budeme mať informácie. To isté vyplatenie dividend. Ako som povedal, ako náhle spoločnosť bude mať dividendy, budú vyplatené. Vladimír, vyklúčajte mikrofón, páka žalúst. Ecofest, hovoril som 100 dní pred konaním informácia, takže či to bude takou formou, ako boli tie predchádzajúce roky, ťažko teraz povedať. A kolik peniaz celkom bylo zhromaždené od investoru, pokiaľ mám dobré informácie, tak viac ako 100 miliónov išlo na konkrétne projekty. Kdy pôjdeme na burzu, hovoril som, najprv bude ponuka SVG tokenov, či sa to uskutoční priamo v júli, či nebude nejaké meškanie, budeme vedieť. Nechcete odo mňa, aby som nejak strelil nejaký termín IPO, či to bude v tomto roku, ako som hovoril, či začiatkom budúceho roka, kedy sa začne stavať 15-kilometrová trať, som hovoril. O tých certifikátoch pre deti bude hovoriť pán Vladimír. O Emirátoch som hovoril, dividendy budú chodiť každý mesiac, nebudú chodiť každý mesiac, budú chodiť raz za rok. Podmienkou vstupu do verejnej nabídky ukončení 15. etapy, není to podmienka ukončenia 15. etapy. Je možné prosím zodpovedať funkčnosť SVGT. Pán Vladimír bude o tom hovoriť. Kedy bol relevantný informáciu alebo možnosti nákupu tokenov. Vladimír vám povie. Kedy budú bezproblémové SEPA prevody, práve aj dneska pán Evgenij Kudriašov mal byť na tejto konferencii, ale práve má zase jednanie s partnermi týkajúcich sa SEPA platie.
Čo je speaker? Čo je jeho úlohou? Je to dosť také prekladať z angličtiny speaker, je to hovorca, nie je to v tomto našom prípade priamo hovorca. Sú to ľudia, ktorí momentálne prednášajú jednak informačné webináre a jednak boli vyškolení na prednášanie systému duplikácie. To sú, by som povedal, prednášatelia. Sú rozdelení do dvoch skupín, dostali osobitne každá skupina tréning, boli dva tréningy a jednej a druhej skupiny, ako sa má vystupovať, čo sa má hovoriť, dostali jednotné informácie, jednotné prezentácie a samozrejme pomáhajú v tých svojich regiónoch, krajinách, mestách, kde v tomto prípade zastupujú regionálnych kurátorov a robia oni sami webináre a robia školiace webináre ohľadne duplikácie. Existuje štatistika? Áno, existuje štatistika, kedy bude slovenský support. Pozrite sa, support je v takom štádiu, ako momentálne je. Ja vediem jednanie s pánom Bibom, vyjasňujeme si úlohy, nechajte mi ešte 1-2 týždne, vyjasníme túto otázku tiež. Prechod fázy na spoločnú burzu, nákup tokenov som hovoril, speaker som hovoril. Čo sa týka ešte toho programu z programu Level Up, pokiaľ sú vám ešte otázky, niektoré sú nejaké nejasnosti, dajte mi do mojej mailovej adresy, pokúsim sa potom odpovedať. A ešte, ak ktoré budú dotočné otázky tuto v čate, tak dostanete odpoveď v maili technici alebo tí ľudia, pracujú s nami, tak zbierajú tie otázky, ktoré budete mať ešte v čate. Čiže z mojej strany ja vám ďakujem, že ste si ma vypočuli. Teraz prihlasujem člena vedenia spoločnosti Skyward Community, pána Vladimíra Maslova. Vladimír, požaluj sa. Дорогие друзья, я так понимаю, что уважаемый пан Франтишек будет переводить. Правильно, да? Я сделаю все, что переводил корректно. Окей, спасибо. Ну, насколько я разбираюсь в языке словацком, на котором говорил Франтишек, то тут особо добавлять-то и осталось немного. Значит, что я хочу сказать, по этому поводу. Дополнительно, значит, по поводу 15-го этапа и планов, которые есть. Смотрите, дорогие друзья. Окей, Владимир, я сделаю перевод. А, окей, да. Владимир, вас видно на внешней конференции. Hovoríš, nakoľko on celkom dobre rozumie slovenčine a pochopil zväčša, čo som hovoril, tak doplní tie informácie, ktoré som ja hovoril a začne s doplnením informácie o tej 15. etape. Vladimír? Zvuk nie, Vladimír, nie zvuka. Значит, у меня здесь есть дополнительно схема по этапам. Это бизнес-план, в котором было в 2016 году начало высокоскоростной трассы. Вот все работы связаны с высокоскоростной. Часть работ сделана. Но чтобы завершить ее, нужно 15 месяцев еще. Вот смотрите, с апреля месяца этого года считайте 15 месяцев. Тогда по бизнес-плану 15 этапов будет завершено.
Вот один из возможных критериев расчета, когда заканчивается 15 этап, братишка. Aký může být ten scénář ukončení 15. etapy, keď si pozriete business plán v roku 2016 začať výstavba vysokorýchlostnej trate a od začiatku výstavby 15 mesiacov, aby sa výstavba certifikačný proces ukončil, čiže keď teraz niekedy sa začne výstavba vysokorýchlostnej trate, tak je potrebné počítať 15 mesiacov do ukončenia 15. etapy. Plus k tomu, dragí друзья, čo ešte vstavilo? Tu už časť roboty zdelená, no čo ešte u nás čas vyjasnilo? Vyjasnilo to, čo trebuje перейти od от сертификационного процесса перейти еще в фазу и показать трассу эксплуатационную. То, о чем говорил Франтишек уже, Солар, что генеральный конструктор объяснил, что заказчику очень важно видеть эксплуатационный вариант. То есть в него можно садиться, ехать со скоростью 150 км в час. К сожалению, пока у нас такой трассы нету. Мы развиваем скорость только до 103 и до 110 км в час. Поэтому это еще тоже надо строить, и этого в бизнес-плане не было. Оно было иначе представлено в бизнес-плане. Франтишек. То, что, самозрение, что некоторые процессы уже убили. Владимир, выключайте микрофон, когда я... Da, samozrejme, niektoré práce sa už urobili, lenže nestačí urobiť len certifikačný proces, ale aj ten nábehový, lebo zákazník chce vidieť tú rýchlosť 100 km za hodinu. Zákazník chce vidieť rýchlosť 150 km za hodinu a doterajšie trasy, ktoré sú postavené v Marinej Gorke, dovolia maximálnu rýchlosť, ktorá sa dosiahla na tých trasiach 103 km za hodinu. Čiže aj ten, aj skúška, aj nábeh týchto systémov musí byť urobený, čo v prvotnom business pláne sa s tým nepočítalo. Takže toto všetko je ešte potrebné urobiť. A Vladimír? Еще надо понимать, есть целый ряд вопросов здесь, которые касаются, что есть ли адресные проекты, которые начаты. Начатые есть проекты. В Объединенных Арабских Эмиратах начатые проекты, они действующие. Это 2,5 километра трасса, это проект, да, это адресный проект. Начатые проекты уже проектирования целого ряда. Я не имею права говорить сколько, но целый ряд проектов, они... стадии проектной разработки. Это значит, что адресный проект тоже начат. Но в этом плане надо понимать, каковы вообще фазы, этапы адресного проекта. 5-6 месяцев до года это привязка, это первые 3-4 этапа до сертификации к конкретному месту. Дальше 2,5 до 5 лет строительства. То есть очень много проектов находится вот Samozrejme, čo ešte musíme vedieť, čo sa týka adresných projektov, už aj tie 2,5 kilometrové trasy, ktoré sa idú stavať, alebo ktoré sa stavajú v Šarži, sú počítané ako adresné projekty, ale samozrejme, že je rozpracovaných mnoho projektov, o ktorých momentálne nejak otvorene nemôžeme hovoriť, ale čo je potrebné vedieť, že tie projekty sú v týchto prvých fázach. To znamená, že prípravné fáze a rozrobenie alebo príprava projektovej dokumentácie trvá 5-6 mesiacov. Na výstavba trvá od 2,5 až do 5 rokov, to samozrejme podľa toho, aké náročné sú tie projekty. Ale ešte raz, čo Vladimír zdôraznil, že
projektov je mnoho, ktoré sú momentálne rozpracovávané a samozrejme, že tam všetky certifikáty, všetko musí byť zabezpečené. Владимир, лучше, чтобы лучше понимать сам процесс, который происходит. Теперь я еще, значит, поскольку Франтишек сказал, что я скажу про РЦГ, то, значит, я просто напомню, что РЦГ, Royal Capital Group Fund, он образован на Каймановых островах, и он позволяет, он имеет лицензию для продажи акций. И очень важно то, что инвестор инвестирует, но у него первая инвестиция не меньше 10 тысяч долларов. Эта инвестиция направляется в GTI, а фонд получал 520 акций. Сейчас с мая месяца эти условия изменятся и будут соответствовать тому как бы уровню, который сейчас предложен на программе. Vladimír povie niekoľko slov, keď som už spomínal Royal Capital Group Fond. Tam je potrebné si uvedomiť, ako to funguje, že investor investuje cez Royal Capital Group, táto spoločnosť je na Kajmanských ostrovoch, má licenciu na predaj akcií. To je veľmi dôležité. Prvá investícia bude možná byť v hodnote 10 tisíc dolárov. To znamená, že z Global Transport Investment potom za tú investíciu prichádzajú na Royal Capital Group tie akcie. Počet týchto akcií 520 tisíc bude moment teraz upravený, nakoľko máme tam možnosť iných investícií za iných podmienok. A samozrejme, Royal Capital Group predá tieto akcie investoru, kde sa mu započítajú na jeho osobnú stránku. No a potom prebehne samozrejme registrácia akcií Global Transport Investment cez RCG. Pán Vladimír? Инвестиции через Royal Capital Group имеют целый ряд интересных преимуществ, что она получает от инвестора деньги, пересылает GTI, а себе откладывает привилегированные акции Global Transport Investment, такие же, как и Eurasian Railway System Holding имеет. А инвестор получает акции RCG, и это позволяет фонд инвестиции от 10 тысяч до миллиона и более. Перевод прямо из банка в банк, продает свои акции, покупает у GTI. Платежи за акции из банка и прямо продавцу идут, никаких промежуточных перечислений не делается. Но, здесь есть одно но, запрещено использование массовой рекламы. То есть это делается на основе агентских взаимоотношений, посредников на договорной основе. Есть еще целый ряд привлекательных условий, о которых будут. Niekoľko výhod investícií cez RCG fond. Samozrejme, investície, ako už Vladimír hovoril, sú naplno legálne, nakoľko spoločnosť má licenciu. Investície môžu byť, tá prvá investícia od 10 tisíc dolárov po 1 milión. A výhoda je, že prevod týchto investícií alebo týchto peniazí je priamo z banky, toho investora alebo z toho záujemcu, do banky spoločnosti a investor dostáva akcie spoločnosti RCG, ktoré ona dostáva od Global Transport Investment, to sú privilegované akcie, takisto ako tieto naše ostatné. No samozrejme, jedna vec je tam, že investovanie cez tento fond Royal Capital Group nemôže byť masovo inzerované alebo propagované
masmédiách alebo na iných kanáloch elektronických. Vladimír, neslyšná. Я отвечу на вопрос и кое-что прокомментирую. Значит, про 15 этап мы уже... Владимир, сейчас он ответит на вопрос, я прокомментирую их. Будет ли Экофест или перенесен на следующий год? Дорогие друзья, относительно Экофеста есть такое правило, если вы не помните, что объявляется Экофест за 3 месяца, за 90 дней до его начала. Поэтому вот сейчас заканчивается май месяц, значит, если до конца мая месяца не будет объявлен, то уже в августе его не будет точно. И так далее все время. Поэтому следите, как говорится, за рекламой по относительно Экофеста. Что за ты? Вопросы, чи будет Экофест? Поверьте, ближимся са уже до половички мая. Pravidla tých predchádzajúcich ekofestov boli také, že 90 dní pred začiatkom ekofestivalu sa zverejnil dátum. No pokiaľ do konca mája sa nezverejní dátum, lebo to nezávisí od našej spoločnosti, to závisí od hlavnej spoločnosti, pokiaľ do konca mája sa nezverejní dátum ekofestivalu, to znamená, že už v auguste, lebo to je jún, júl, august, ekofestival nebude. Takže držme sa toho, že chcete informácie o výborní. Теперь следующий вопрос. Следующий да? вопрос. Завершение сертификации транспорта тяжелых грузов или, ну, скажем, перевозки тяжелых грузов на юни-контах. Значит, смотрите, дорогие друзья, с чем это связано. Это связано в первую очередь с тем, что работы ведутся, но для того, чтобы сертифицировать по полной программе, как я уже говорил, в эксплуатационном режиме Юниконт, нужно трассу 2,5 километра. Поэтому в первую очередь это будет зависеть от того, как будут завершены строительство и подготовки в Объединенных Арабских Эмиратах. Вот отсюда и танцевать следует. Так что это зависит от этой трассы. Поэтому то, что сегодня объявлено дополнительно, как бы необходимость расширить или усилить поток инвестиций, то он пойдет как раз и туда, чтобы трассу, эксплуатационную трассу можно было бы там запустить. Братишек. Что се týka otázky ohľadne certifikácie Unikonta, že to je kontajnerová doprava, o tom sme už hovorili, že momentálne sa strojí 2,5 kilometrová trasa v Šarži. Samozrejme, bude to závisieť od rýchlosti výstavby. A rýchlosť výstavby bude závisieť od množstva investícií. Čiže všetko so všetkým priamo súvisí. Napriek tomu platí to, čo som aj predtým hovoril, že ak všetko bude priaznivé, tak do októbra tá výstavba môže byť ukončená. Pán Vladimír? Еще спрашивает, что когда будет завершена 15-километровая трасса в Дубае или должна быть завершена. Дорогие друзья, Юницкий Анатолий Эдуардович, генеральный конструктор, он неоднократно предупреждал, что, конечно, нам хочется знать, когда начнется что, когда кончится. Это все конфиденциальная информация. Факт, который сегодня нам известен, это то, что работы по этой трассе идут. Идут привязка, помните, я показывал вам, идет привязка, вот сейчас он находится, этот проект находится вот в этой стадии. Вот, привязка сертификатов, соответствие требований, соответствие норм, которые там существуют по Объединенным Арабским Эмиратам. Вот в чем вопрос, и эти работы ведут. Čo sa týka otázky tých 15 kilometrov v Dubaji, to, čo Vladimír ukazoval, tú mapu je potrebné si uvedomiť a vedieť to, že roboty na tom idú, samozrejme je potrebné zabezpečiť všetky normy, certifikáty,
a tak ďalej. Práce sa vedú a keď sa tieto veci ukončia, tak sa začne aj výstavba. Viete, to už pán Julický viackrát zdôrazňoval, že dopredu sa nebudú hovoriť žiadne realizácie projektov. Poučil sa z toho aj on, takže dozvieme sa, keď sa ukončí tá prípravná etapa a keď sa začne výstavba, určite to bude veľký boom a všetci o tom budeme vedieť. Детским пакетом. Есть целый ряд вопросов, что детям исполнилось уже 18 лет, а переоформить или как бы оформить на них пакет, как это может быть сделано, или кабинет. Значит, информация для вас просил передать Евгений Кудряшов, что работа идет в ближайшее время, займет еще времени, потерпите, пожалуйста. Каждый ребенок, у которого исполняется 18 лет, получит свой личный кабинет. Эта процедура отрабатывается, и он будет видеть все сертификаты, которые ему принадлежат уже в своем личном кабинете. И может оттуда получать всю информацию, которая ему необходима. Братишек. Отазки, вяцер отазок было огляде детских пакетов. Днес мы это разобирали теж на ведении, на пораде ведения сполочности. A nakoľko Evgeni sa nemohol zúčastniť dnešnej online konferencii, tak nám povedal, že pripravuje sa, robí sa, fyzicky sa robí, ITčkári robia na príprave osobných kabinetov pre tieto detské pakety. To znamená, že keď človek dovrší alebo dieťa dovrší 18 rokov, automaticky sa mu otvorí jeho osobný kabinet a všetky tie akcie, všetky tie podiely, ktoré tam má, sa prevedie na jeho meno a bude môcť on osobne robiť samozrejme s týmto vlastným osobným kabinetom. Da? Значит, тут есть, является ли окончание... Это последняя отазка. Является ли окончание 15-го этапа условием выхода на публичное предложение, что связано между собой? Нет, не связаны. Условием является не столько 15-й этап, сколько наличие других факторов. Но надо понимать, что есть два предполагаемых выхода. Первый – это выход с токенами, Skyway Global Token. И второе – это IPO. Поэтому ни то, ни другое от 15-го этапа не зависит. Там другие... Otázka, čo sa týka, to som už viac menej častočne zodpovedal, čo sa týka, či je zviazané ukončenie 15. etapy s východom na burzu, je potrebné si uvedomiť, že budú dva východy na burzu. Je to elektronická burza, ako som hovoril, to bude ponuka SVG tokenov a IPO. Ani jedno, ani druhé nie je zviazané s ukončením 15. etapy, tam sú iné podmienky, ktoré je potrebné splniť. Momentálne na tých podmienkach sa robí, ako som už hovoril, že tam je potrebné viacero spolupracujúcich spoločností, ktoré nám umožňujú to robiť. Takže nesúvisí to ako ukončenie 15. etapy s východom na burzu. Здесь я могу только добавить еще следующее, что обычно эксперты считают, что в таких условиях, как у нас, рационально, если выход на СТО может хорошо способствовать подготовке выхода на IPO потом. Вот такое еще добавление. И теперь, значит, последний вопрос. Значит, сайт SVG.io предлагает приобрести токены SVG на более выгодных условиях, чем мы обменивали в январе. Почему? Объясняю. Дорогие друзья, когда мы обменивали в январе и в прошлом году, то, как правило, мы обменивали тот свой запас или те акции в нашем портфеле, которые приобретались в 2015 и в 2016 году, как правило.
А вы помните, какой был дисконт тогда? То есть, понимаете, это совершенно разные акции. Это первое. И их номинальная стоимость-то у всех одинаковая, но их так называемая расчетная стоимость совсем другая. Понятно, да? Вот, поэтому, естественно, там разница небольшая была. Во-вторых, то, что мы сейчас приобретаем, это совсем, они являются нашими, как бы, акциями, или вернее, токенами, которые получат свои преимущества. Те люди, которые имеют эти токены, полученные за счет обмена на акции, они получат свои определенные преимущества. Это есть, какие, это будет объявлено отдельно. Но это Otázka, ktorá sa týka toho, že teraz sú lepšie podmienky alebo sú lepšie možnosti pri výmene tokenov, ktoré sa robili v januári. Áno, lenže v januári bola možnosť výmeny akcií za tokeny, ktoré ľudia dostali v roku 2015-2016 za iných podmienok, ako tie akcie, ktoré sú momentálne. Čiže tam si to treba zrovnať, že tie akcie boli za veľmi výhodných podmienok nakúpené, ak tak to hovorím. A čo sa týka ďalších možností, Vladimír, pachterajte tento druhý punkt. Повторите это другое. Дело в том, что там разница. Одно дело, когда ты обмениваешь, и совсем другое, когда ты покупаешь. Обмениваешь ты на товар, за который ты дешевле получил. А когда ты покупаешь, ты вкладываешь туда реальные деньги, с которыми идешь в кошелек. Понятно, да? Вот основная разница. Да. Самозрейнейшее, то, что нас покупаешь, в чем я великий раздел? Rozdiel je v tom, že keď sa robí obmena akcií alebo podielov na tokeny a keď sa vkladajú peniaze, keď sa kupujú tie tokeny. Čiže to je potrebné si zrovnať, že výmena bola urobená trošku za iných podmienok a možnosť nákupu tokenov je zase za iných podmienok, keď ten investor vkladá ďalšie svoje peniaze do systému. Ja som hovoril aj to, že nikdy nevieme, môžem očakávať, že bude nejaká predponuka, keď sa oficiálne spustí ponuka týchto tokenov. Čiže nie je potrebné sa ponáhľať, nie je potrebné proste zbrko robiť. Počkajme, ja som si tiež nerobil obmenu, nerobil nákup tokenov, počkám si na to finálne, a ktoré bude a potom urobím rozhodnutie. Ja, Vladimír. Тут еще один вопрос другого списка. Значит, есть, что значит, когда, значит, сейчас можем... будет ли объявлен дивиденды, выплачены в 2021 году? Ну, вы знаете, трудно сегодня сказать, потому что много изменений. Вы знаете, в каком периоде мы сейчас находимся. Теоретически это все возможно. Теоретически, по крайней мере, я лично, как эксперт, мы не решаем, выплачивать или не выплачивать дивиденды. Но я, как эксперт, считаю, что какие-то дивиденды вполне могут быть выплачены на следующий год. Dividendy, či budú môcť byť vyplatené na budúci rok? No, ťažko predpovedať, aké obdobie nás čaká po tejto pandémii. Teoreticky možno. A Vladimír osobne povedal, že on ako expert pripúšťa, že budúci rok dividendy môžu byť vyplatené. Presne to, o čom som tiež hovoril, že pokiaľ sa podarí to, čo pán Junický povedal, že tento rok bude rozhodujúcim rokom, že vyvedieme technológiu na svetový dopravný trh,
a spoločnosť dostane dostatok záloh, zálohových platieb za vyrobenie tej technológie, tak možno, že naozaj budúci rok sa dočkáme nejakých takých, samozrejme, to nebudú tisíce, ale to bude dôkaz toho, čo doteraz sme hovorili komu. Итак, дорогие друзья, я благодарю вас за внимание. Я передаю слово обратно господину Франтишеку Солару. И до скорых встреч. Удачи всем. Спасибо. Владимир, дякую, что сте себя выпочули, что могол ту быть. Успехов каждому. А передава слово мне. Я бы сам рад привитал дальшего члена ведения спочности Skyward Community, pána Alexa Sukodojeva. Alex? Дорогие друзья, в этом виртуальном формате, и поверьте мне, он очень эффективный. Alex вас вітає всіх на тому віртуальному зустрічі, обезпечує вас, що це наозай вельми ефективний спосіб комунікації. Потому что одновременно, не тратя время на поездки, мы можем проводить вот подобные конференции, и вы понимаете, что в подобном составе мы не часто приезжаем в ту или иную страну. Но вieme, что не потребно тратить некие проследки на цестование, ни с часового гладиска, ни с финансового гладиска, не стали. Členovia manažmentu môžu prísť na túto konferenciu, ktorá sa robila v tej ktorej krajine. I ja chcel by skazať, že сегодня компания проявляет подобную благосклонность и выражает тем самым благодарность своим лидерам, своим партнерам, разместив столь привлекательный дисконт. Не каждая компания в мире предоставляет такие условия. Алекс сказал, что, самозрейме, же дякую за вашу лояльность, а то, что приносим и сейчас для вас, те возможности инвестиций, выгодных инвестиций, не каждая сообщность, или не много сообщностей может это самое то есть уробить, как мы уробили. Сейчас, согласитесь, очень сложное время. То есть, если говорить по экономическим тенденциям, экономическим факторам, то индекс безработицы в США достиг рекордных показателей. Хуже было только во времена Великой депрессии. Пока говорим о том, что моментально сложное обдобие, určite есть. A po tej stránke, že kde to vás zasahuje, napríklad Spojených štátov, je horšia situácia nezamestnanosti a v ekonomických ukazovateľoch, ako bolo cez veľkú hospodársku krízu. Этот показатель, он отражает на самом деле не ситуацию в США, а вообще мировую ситуацию. Táto situácia nezobrazuje len to, čo sa deje v Spojených štátoch, ale celosvetovú situáciu. Многие компании в Арабских Эмиратах просто остановили сейчас свою деятельность, ну, чего не скажешь о проекте, который мы с вами финансируем. Он приостановил и только отменили карантин в Арабских Эмиратах, сразу все снова закрутилось. Вела сообщества Арабских Эмиратов закончили почас этой эпидемии свою чинность, а мы, напрямую к тому, покрачуем в выставке нашей технологии. Кто следит за рынком акций, могли наблюдать черный март, и в апреле, так скажем, не лучше, многие позиции находятся в упадке, и подобную волатильность можно сравнить с крипторынком. Но сейчас это происходит на реальных секторах фондового рынка. Takže kto sleduje, čo sa deje na burze akcií, hlavne samozrejme kryptoburzy, teraz to môžeme vidieť, že aj reálne spoločnosti, ktoré sa zaoberajú výstavbou a majú hodnotné akcie, tak sú veľmi sledované. Mnohí vyberajú sečas imena stratégiu tichej gavane,
лучше меньше, да потом либо более стабильнее. Даже в какие-то ETF-фонды сейчас народ не верит и выбирает потенциальные венчурные проекты, которые смогут пережить этот кризис и дать прибыль в будущем. Teraz veľa spoločností ide tým systémom, že radšej menej je viac a veľa ľudí momentálne radšej vyberá tie rizikovejšie projekty, ktoré môžu prežiť aj takúto situáciu, aká momentálne nastala, investujú do tých spoločností. I вот эти слайды на самом деле я показывал ещё в Индонезии, и тогда было предупреждение, что да, будет мировая рецессия, и никто не знал о короне, никто не мог такого предположить. Это слайды Алекс указывал уже в Индонезии, еще перед тем, как никто мог тушить, что некая рецессия или целосветовая пандемия будет мир в целом свете. Мир кардинально меняется, что даже в апреле нефть VTI стоило отрицательную позицию, то есть наоборот платили за то, что ты купишь фьючерсы на нефть, то есть это нонсенс вообще мировой экономики. Были мы свидетелями одного нонсенсу, когда в апреле продавала легкая ропа в Соединенных Штатах за минусовые цены. To znamená, že tie futures obchody, ktoré boli predané, tie množstva na budúce, napríklad na mesiac máj, tak sa predávali takým spôsobom, že ešte ja, predávajúci, som musel platiť kupujúcemu $30 za to, aby odo mňa odobral ropu. To je nonsens. В обходах на целом свете так это еще нигде не было. И если говорить про тот технологию, которую мы с вами финансируем, изобретатель, гениальный инженер Юницкий придумал то, что технология может работать на любом виде топлива. То есть от нефти Skyway абсолютно не зависит. A keď hovoríme my o našej technológii, tak pán Junický samozrejme premyslel aj možnosť takú, že naša technológia môže pracovať aj na rôznych druhoch energií, nezávisí proste na cene ropy. Čiže môže to byť elektrická energia, iná energia ako len ropa. Poznajte plusiky v čate, kto smotrel vypusky videobloga i poňal imena то, что да, там на русском, но были ли переведены эти тезисы? Я знаю, что в моих вебинарах тезисы эти должны были переводиться на словацкий и чешский язык, потому что Юницкий сказал очень важные вещи. Напишите до чату плюски ты, которые сте мали можность прочитать тезисы z tých webinárov, ktoré robí Alex alebo pán Vladimír, kde sa hovorilo o týchto veciach, kde Junický povedal veľmi dôležitú vec. Во-первых, tí, ktorí ste vedeli súpisky z webinárov Alexa, tie sú preložené do slovenčiny aj do iných jazykov. Во-первых, čo mňa очень сильно мотивирует, это то, что генеральный конструктор неоднократно говорил, что новые адресные проекты потенциальные начнутся еще до завершения 15 этапов. То есть этот процесс будет идти параллельно. Велика мотивация для Алекса, или для него особенно, это то, что пан Юницкий в этих видеоблоках, которые последние тижни объявляют, говорил, что nové adresné projekty začnú realizovať ešte predtým, ako sa ukončí 15. etapa. To je veľké prekvapenie. Отвечая на вопросы инвесторов, генеральный конструктор неоднократно повторял, что он не имеет никаких сомнений, и вопрос именно согласования, вопрос достраивания второй фазы и демонстрации для последующей сертификации, что эти адресные проекты пойдут в этом году уже. Pán generálny konštruktér niekoľkokrát zopakoval,
tú vec, že nehliadiac na to, že či certifikácia niektorých systémov bude dokončená, že výstavba adresných projektov, niektorých adresných projektov pôjde už v tomto roku. И компания сейчас головная очень активно работает над своей репутацией, то есть отслеживается нам как фондом, так же как и площадке РСВ, дается задание отслеживать ежедневно, что упоминается в негативных, позитивных комментариях, потому что мы сейчас играем в очень серьезный процесс. Momentálne hlavná spoločnosť, čiže holding, veľmi veľa pracuje na svojej imidži. A to má samozrejme vplyv aj na nás, aby sme my odbúrali tie všetky negatívne veci, ktoré sa v minulosti objavovali, a musíme byť samozrejme viac pozitívne a profesionálne. I vy že понимаете, že kompania, ktorá nenastrojená работать десятилетия, никогда не будет работать над своей репутацией и уничтожением даже не троллей, а целой негативной стратегии, которая уже направлена была конкурентами, недругами против проекта. Эти сообщества, которые не имеют никакие цели, либо не хотят напредовать, так такая никогда не будет работать на своей имиджи, либо ten imidž bol dosť pokrivený v minulosti rôznymi tými neprajníkmi, tými trollmi, ako sa hovorí. A samozrejme spoločnosť SKV na tom teraz veľmi intenzívne pracuje, aby ten imidž spoločnosti išiel hore. Čo происходí s автогигантами во время пандемии? Они переходят на смену производства. То есть они сейчас делают оборудование для искусственной вентиляции легких, масочное оборудование, антибактериальное, то есть это не их продукт абсолютно, но для того, чтобы выжить, они вынуждены переквалифицироваться. Samozrejme, že aj veľké giganty automobilové sa prekvalifikovávajú, že robia rôzne systémy antivírusové a tak ďalej. A toto by som povedal, že pokiaľ ste videli posledné z videí pána Junického, tiež hovoril, že aj naša spoločnosť, ako spoločnosť Skyway, má pripravené systémy na skenovanie tvári, na meranie teploty a tak ďalej. Čiže my tiež ideme v tomto trende ako veľa týchto veľkých automobilových spoločností. I ja думаю, že если бы Skyway уже был бы на рынке, то переквалификации на какое-то другое производство не было бы, потому что потенциал и нужда мира Skyway огромная. Алекс говорит, что пока бы у спорочность была на бурзе, так та реквалификация, либо та змена бы не настала, але праве терас, же мы еще не сме на бурзе, так можем ту преквалификацию уробить. И я неоднократно говорил про IPO, и еще раз напомню, потому что вот недавно проводил вебинар для нигерийцев, многие не знают того, что на IPO вам не одобрят вашу 100% заявку денег. Еще раз, Алекс, IPO. Я неоднократно говорил про IPO и нигерийцам на прошлом вебинаре. Я говорил, это было огромным удивлением, что на IPO, при подаче заявки на IPO, вам не одобрят 100% сумму, которую вы подаете. То есть будет одобрен только некоторый процент, до 15% максимум. До 15%? Да, 100%. То есть если человек подает на 10 тысяч долларов, ему одобрят на IPO 1500 долларов где-то. Максимум. A tam Alex hovorí, že on aj pred Nigericou hovoril ohľadne IPO, že nie je to nejaký samoliek, že pri investícii z $1000 sa, respektive 10 000 dolárov sa cez IPO uznáva iba 1500. Neviem, ešte sa porozprávam. Je prosto, mnohí vzpomňať, od 2019-2020,
20-е годы, когда была уже крайняя возможность, возможно, инвестировать 100% свою сумму. То есть вы инвестировали 10 тысяч долларов и получили по дисконту конкретное количество долей на эту сумму, а не какую-то отдельную аллокацию. Жене необходимую аллокацию бы человека достал, але си памятаме, же aj v roku 2019, keď sme investovali 100% našich investícií, 50 tisíc dolárov, tak sme dostali plnú hodnotu podielov spoločnosti. No ja mogu vám skazať, že mnohé IPO, čo nie skážeš o tom napravlení, ktoré my financujeme, oni vzletajú a oni padajú. Если был бы чуть более у нас долгий вебинар, я бы показал эти графики, но они не выдержали вот этого кризиса, который еще нельзя назвать кризисом, это только начало. Вела спочности, которые уробили IPO, они некогда, может, в зачатку взлетели, а потом падали доле, а Алекс говорит, что был длекший тенто, táto konferencia, tak by on ukázal grafy, že koľko spoločností, ktoré nevydržali ten nápor a išli proste cez IPO, že padli dole, čiže je lepšie naozaj počkať na tú situáciu, ktorá príde a potom sa triezvo rozhodnú. Поэтому сейчас крупные инвесторы выбирают именно драгоценные металлы, то есть инвестиции в это направление и венчурные проекты, которые потенциально могут выстрелить. А это как раз-таки та компания, которую мы с вами развиваем. Моментально большие инвесторы выбирают инвестиции до дорогих ковов, а выбирают рисковые инвестиции, которые имеют потенциал под эту кризис вылететь горе. А правда, то и наш припад нашу проекту. И на самом деле сегодня компания сделала такой шаг и сделала действительно очень привлекательные дисконты только по одной причине. Моментально наша сообщество уробила очень большой крок, уробила очень významный крок, умножающий к повышению прилива инвестиций. Первая причина – это искренняя благодарность. И даже несмотря на то, что сейчас пандемия, проявить благосклонность к своим инвесторам, и согласитесь, дисконт мог бы быть намного меньше. Но рассчитав математическую модель, генеральный конструктор утвердил такой дисконт. V prvom rade je to kvôli tomu, že je to vďačnosť vám, investorom, vám partnerom, vám spolupracovníkom. Samozrejme, tie diskonty by mohli byť o mnoho nižšie, lebo matematicky to nejak nevychádza, že v tejto 14. etape dá diskont 1:100, ale práve tá prvá príčina je vďačnosť vám, investorom, vám, лояльным партнером, а спорупрацовным. Но головная компания предупредила, как только будут происходить какие-либо события, например, пришли инвестиции, платеж на предпроектные работы по адресному проекту, то есть вы понимаете, что там будут даже не миллионы долларов, то сразу эту акцию могут отменить. То есть подобный дисконт нужно просто ловить. Самозрейно spoločnosť očakáva, že keď sa ohlásia prvé adresné projekty, tak prídu zálohové platby do spoločnosti a spoločnosť môže odkúpiť, vykúpiť naspäť tie akcie alebo tie podiely. I na rozsročke 100 dolarov, согласитесь, to даже более привлекательно, чем Анатолий Эдуардович делал в честь своего юбилея. И, повторюсь, такого, возможно, никогда больше в жизни не будет. То есть будет все идти только на убывание. А если сравнить сейчас эти возможности, так эти сплатковые программы намного выгоднее, чем были те программы
к виручу пана Юницкого 70 років. И даже коронавирус, он абсолютно не остановил активность в Арабских Эмиратах той технологии, которую мы финансируем, потому что не мы даже сейчас поедем на экспо, а по сути те люди, которые были заинтересованы в переговорах на экспо, приедут в мировой инновационный центр SkyWay в Шаржу. Je potrebné zúvedomiť jednu dôležitú vec, že práve táto korona pandémia nejak neoslabila naše aktivity v strojení dopravných systémov v Šarži. A je potrebné zúvedomiť, že tí dôležití ľudia, tí veľkí investori, ktorí nebudú mať možnosť prísť na expo, lebo expo sa preložilo na budúci rok, ale budú mať možnosť prísť, pozrieť naše centrum v Šarži. I сейчас я рекомендую набирать обороты, потому что это интересно, это круто, это соревнование между странами в системе Level Up. Alex teraz odporúča, samozrejme, že aby sme zobrali čím viacej ľudí, že zvyšovať obraty, zvyšovať investície, nakoľko máme veľmi dobrý systém levela. Вы спрашивали про привлеченные инвестиции в других странах. Для региональных кураторов это открытая информация, но подобную информацию мы фильтруем и публикуем только раз в полгода, потому что это очень закрытая информация. Vy ste sa pýtali na informácie, čo sa týka investícií v iných stranách. Občas samozrejme my tie čísla ukážeme regionálnym kurátorom raz za pol roka, ale ostatní krátke informácie sú zakryté. Nie sú dobré skúsenosti s ukazovaním investícií verejne, ako sú v jednotlivých krajinách. Если вы зайдете в личный кабинет в раздел Level Up, сразу вы его увидите в личном кабинете. Можете ознакомиться, прочитать всю документацию, обязательно сделаем инструкцию более подробную, и там будет видно, кто рекордсмен в этой программе, а значит и вообще в SWC во всех странах, и какие участники лучшие в мире. Keď vy pôjdete do systému Level Up, ja som už hovoril, že tam budú dva rankingy, tam budete presne vidieť, ako sú investície v jednotlivých krajinách, kto je najlepší, kto je druhý, kto je až desiatý, že tam bude prehľad investícií. Vy uvidíte количество участников и размер призового фонда, который зависит от количества участников в этом месяце. Объемы их личных инвестиций, объемы первой линии. И в этом месяце это почти больше 2500 долларов, которые вы можете получить дополнительно. Вы видите и множество, и объем инвестиций ваших первых уровней и тех людей, которые соуместнуют в том рынку, в том рэнкингу, можете získать навязь месячно 2500 долларов. А условия-то очень простые. Это чтобы вы были верифицированы, чтобы ваши партнеры были верифицированы. Совершение инвестиций от 200 долларов и один новый партнер с инвестицией от 200 долларов. Разве это сложно? Это очень просто. Ako dobre viete, ja som už informoval aj na informačných webinároch, že sa zmenili tie podmienky, tam stačí mať investíciu minimálne 200 dolárov a jedného partnera v tom mesačnom priebehu, lebo každý mesiac budú tie umiestnenia vyhodnocené. To znamená 200 dolárov investícia a jeden partner mesiac. Jedinstvé, čoby po 200 dolárov nový partner для участия в этой программе, если вы в следующем месяце хотите принимать активное участие, нужен каждый раз новый партнер. Это очень стимулирует развивать свой бизнес. Ako som hovoril, každý mesiac sa prevedie vyhodnotenie a keď budete chcieť sa zúčastňovať na nasledujúci mesiac, tak opäť potrebujete
zaregistrovať jedného človeka, ktorý má minimálne 200 dolárov v investíciu, čo je veľmi motivujúce, aby človek bol do toho programu zaradený. Поэтому, завершая свое выступление, я хотел бы сказать, что сегодня происходит фильтрация везде. На рынке акций и в головной компании тоже не все выживут сейчас. И среди вас лучшие лидеры станут принимать участие в программе Level Up и начнут развивать не только Чехию и Словакию, но новые страны. Samozrejme, že takisto sa týka holdingu aj našej činnosti, máme teraz možnosť účasťovať sa v tomto systéme Level Up a nerozvíjať len biznis na Slovensku v Čechách, ale cez tento systém, cez tento program rozvíjať biznis aj v iných krajinách. Vy zlatý rezerv, вот как эти золотые слитки здесь на картинке. И именно вам компания благодарна и предоставила такую возможность использовать дисконт, чтобы вы передавали информацию новым участникам. Потому что когда-нибудь это будет история, и об этом мы будем рассказывать нашим детям. Вы все как золотые люди, Алекс говорит, так и как эти золотые технички тут на том образку. A umožnilo sa nám všetkým propagovať tieto nové programy z toho, aby sme sa podelili o túto informáciu a raz o tomto všetkom budeme hovoriť našim deťom a našim vnukom, ako programe sme sa zúčastňovali. Сегодня мы находимся на той стадии прогресса, когда уже, пожалуй, ничего не может остановить развитие проекта. Компания головная идет только вперед. Нас, как SWC, не подорвала коронавирус, пандемия, и мы перешли на удаленную работу вместе с вами. И покажите мне компанию, которая делает то же самое. Многие компании закрываются, переносят свои рабочие графики на осень, на зиму, а мы работаем, работаем и будем работать, и достигнем всех результатов, которые наметили. My pracujeme spoločne s holdingom, prežijeme samozrejme aj túto štádiu koronavírusu a pokiaľ chceme hovoriť vo všeobecnosti, tak veľa spoločností prenáša svoju diateľnosť, svoju činnosť na jeseň, čaká, kým sa táto pandémia skončí, lebo nemôžu proste fungovať a my sme dokázali to, že aj počas takýchto nepredvídaných okolností, ako táto koronapandémia je, dokážeme spolupracovať a dokážeme napredovať. Už momentálne aj holding sa nachádza v takej situácii, že už nemôže sa stať, že by to niekto zadržal ten vývoj. Už je na takom štádiu, že proste nie je tá sila vo svete, ktorá by proste zabrzdila вывоз спорочности отставила фирму на бок. Мы благодарим вас, вы наш кадровый резерв, вы наша опора, и мы без друг друга никуда дальше не двинемся. Мы искренне надеемся на вашу поддержку и сделаем все, чтобы вам было комфортно работать в любой период в SWC. Благодарю вас. Поздравляем вас, вы сте та наша опора, вы сте tí naši lídri, ľudia, o ktorých sa môžeme oprieť a mene vedenia sľubujeme, že urobíme všetko preto, aby tá činnosť naďalej bola komfortnejšia, aby neboli nejaké problémy v činnosti. Ďakujeme vám za to a pozdravujem vás. Spasíba, Alex, za tvoju prezentáciu. Myslím, že zaujímavé informácie nám povedal aj Alex. Ja by som ešte prihlásil teraz pani Irinu Volkovú, ktorá v závere tohto online konferencie vystúpi. Irina, pažalústa. Haló, haló. OK, super. Dobrý deň, kolegy. Dobrý deň, kolegovia. Очень хорошо слышно и видно, и
Я хотела бы от своего имени, от, также от всей нашей команды еще раз поблагодарить наших кураторов Чехии и Словакии за прекрасную работу. И Франтишек Солар также говорил, что именно в этом месяце, в текущем месяце, вы попали, как всегда, в пятерку лучших топов наших лидеров. Ирина, пожалуйста, откройте, закройте микрофон, когда я говорю. Пані Ірина говорить, що дякує за ту можливість. А так як в останній місяць я сам уже говорив, що Словенсько і Чесько падло між 5 найуспішніших країн, так як сам уже говорив, там Індонезія, Нігерія, на першому місці В'єтнам, Словенсько, Чеська Республіка. Takže ďakujem za túto prácu vám, našim lídrom a spolupracovníkom. Dá? Mňa slyšno? Dá, slyšno. Kolegy, ja nebudu zanímať dlho vremeni i moji kolegy сегодня очень много говорили. Ja хочу сконцентрировать абсолютно все ваше внимание сегодня только на одну вещь. Pani Rina, nebudem hovoriť a veľa bolo povedané kolegami a chce sa koncentrovať na jednu vec. Vy už vidíte pred sobou predloženie, ktoré prekrásne zdiel Anatolij Eduardovič Unický a ja mogu vám skazať, že za весь промежуток сотрудничества Skyway я практически с первого дня здесь сотрудничаю, то есть 2014 года у нас за весь этот промежуток было всего две таких акции. Это в самом начале, когда мы только приступили к работе, и сейчас в связи с этой ситуацией нам предоставилась такая вторая возможность. За цілого її функування в спільності від року 2014 не виділа лише двакрат таку понуку, таку можливість, яку нам дав пан Анатолій Едуардович Юницький з вигідними інвестиційними балітми. А це говорить, що лише дві такі ситуації. О чем я хотела сегодня сказать, коллеги? О одной очень важной вещи. Франтишек, может быть, действительно, в той ситуации, в которой мы сейчас находимся, мы, как компания и как все партнеры, все лидеры, находимся в очень выгодной ситуации, так как наша компания сегодня может обеспечить огромное количество безработных людей, которые в этот период просто тотально остаются на улице работой. Мы можем дать людям возможность работы, и я хотела бы вас сконцентрировать сейчас только на одном примере. Пані Ірина говорила, что, самозрейме, на одной стороне мы находимся в зложитой ситуации, ale máme aj tú výhodu, že môžeme túto spoluprácu ponúknuť veľmi veľa ľuďom, ktorí sú momentálne bez práce, ktorí sú doma a majú možnosť využiť našu ponuku. Мы сейчас можем очень много новым людям или нашим партнерам, нашим инвесторам рассказывать, какой у нас глобальный проект, как у нас здорово, что мы помогаем человечеству. Но сейчас мало кто это слышит. Сейчас самый важный, актуальный вопрос для людей – это ежемесячный доход. И у нас есть реальное решение.
Samozrejme, že môžeme teraz našim partnerom, budúcim kolegom, ale potenciálnym partnerom hovoriť o našom globálnom projekte, že aký je to výhodný projekt, že pomáhame ľuďom, že to, tento projekt zmení naozaj chod sveta. Ale najviac teraz ľudí zaujíma, aký je, aké sú výhody, aký je ten možný mesačný príjem. Я хотела задать сейчас всем участникам такой вопрос. Могли бы вы написать в чате средний доход в Чехии и Словакии людей? Немного... Пани Ирина, ты разговариваешь, можете ли написать до чату средний прием, або примерный прием людей на Словенску и Чехах? Napíšte do chatu, pokiaľ viete. Taký priemerný príjem. 1000 eur. 1100 eur. 1000 eur. Тысячи евро, коллеги. Поэтому очень, я думаю, хорошим решением для любого человека, который сейчас остался без работы, будет наше предложение, которое я вам советую сначала сделать для себя. Очень простой расчет. И я очень советую вас сконцентрироваться именно на этом расчете. Например, мы берем пакет $100 на 12 месяцев. То есть это 10 тысяч, 12 тысяч. И если у вас будет таких 10 новых клиентов, вы гарантированно обеспечиваете себя ежемесячно на один год доходом $1500. Это хорошее решение для любого человека в этой ситуации. Все кризисные ситуации у нас еще впереди. Вот это люди у вас услышат. И поэтому очень важно сейчас, первое, обеспечить себя стабильным ежемесячным доходом, воспользоваться этим предложением просто уникальнейшим. Такого точно больше не будет. Показать другим людям, как это можно сделать, то же самое. И у нас есть прекрасное обучение, которое может помочь этому. Франтишек, идея понятна, да, чтобы да. Дать этот расчет? Ирина навязала на то, что поведала, что, самозрейме, не много людей сейчас почува на том, что могу соучаствовать целоспотового проекта, ale je potrebné stále tým ľuďom objasniť možnosti, preto sa pýtala, aký je priemerný plat na Slovensku alebo Českej republike. Zoberme si jeden fakt, že máme splátkový program na 12 mesiacov $100 mesačne. Že? A každý mesiac z toho môžeme mať 15%. A keď máme takýchto 10 klientov, ktorí nám platia každý mesiac splátku $100, tak mesačne si zabezpečíme $1500. A toto je potrebné vysvetliť tým novým potenciálnym klientom, že ako si môžu dopredu na jeden rok zabezpečiť stabilný príjem. Samozrejme k tomu viaže aj to, že máme momentálne vypracované kvalitné školiace programy, ale toto, čo platí na ľudí, konkrétne im ukázať, ako môžu každý mesiac mať stabilný príjem. Da? Ja советую vám делать это самому и просто себе прописать очень четкий план. У нас достаточно маленький промежуток, всего 1,5 месяца, когда будет действовать эта акция. За это время можно сделать 10 человек, гарантированно новых людей безработных.
открыть им новые двери к новым доходам, дать им возможность решения этой ситуации. И сейчас буквально просто наше время, чтобы сделать это. Я очень рекомендую взять и прописать план на эти полтора месяца. Серьезный план. Самому это сделать. Сделать это вместе с командами. Обзвонить всех. Сейчас просто стратегический период за эти полтора месяца сделать себе лично и помочь и близким донести до них эту информацию, до новых людей, и сделать стабильное состояние на этот текущий год. Панірне допоручує, що наозай зараз є час, коли є потрібно робити дуже серйозний план. Особний план, а план і при наші скупини, план з лідерами сполу, ако просто висвітлити 10 людям туту можливість, ако забезпечити си на один рік допреду цілком серйозний прийом. A práve teraz je ten strategický čas, keď môžeme ešte využiť tento 1,5 mesiaca. Lebo vidíte, že kde som ukazoval vo svojej prezentácii, tam bolo 49 dní. Čiže 1,5 mesiaca máme na to, aby sme naozaj za toto obdobie cieľene mohli zaregistrovať 10 ľudí. Už nehovoriac o tom, že oni môžu samozrejme splácať väčšie objemy, nielen 100 dolárov, ale to minimum tých 100 dolárov 50 ľudí zabezpečí 1500 dolárov. A teraz strategicky je potrebné sa dohodnúť s našimi skupinami, lídrami, spoločne robiť plán, ako toto dosiahnuť za týchto 49 dní. Поэтому, коллеги, это именно то, что актуально сейчас. Очень многие задают вопросы, лидеры в других регионах, также с европейских, российских, восточных стран, что сейчас говорить. Потому что действительно наш проект глобальный, это глобальная идея, но она уже реализована. Мы сейчас по пути к серьезным действительно шагам, уже производственным шагам. Но в той ситуации, в которой мы находимся сейчас, для того, чтобы вас люди слышали и для них не было размытых целей и планов, это то, куда вы будете абсолютно попадать 100%, это в их ситуации личного дохода ежемесячного. Это то, что интересует, и мы такую возможность даем людям с красивым сервисом. У нас на сегодняшний момент есть абсолютно все для того, чтобы присопроводить человека, дать ему все инструменты для работы, для сотрудничества и дать ему возможность действительно, как решение одной из самых насущных задач сегодня. Сейчас это актуально в каждой семье, в каждом городе, в каждом абсолютно, в каждой стране, в каждом регионе. Teraz máme v rukách inštrumenty, ktoré môžeme ponúknuť, môžeme ukázať a naozaj, keď využijeme všetky možnosti, tak málo spoločností má také systémy pripravené, ako máme momentálne my. Samozrejme, je potrebné to využiť, pulzovať, ako zaoberať sa s týmito systémami, ukazovať to tým novým ľuďom, naučiť ich robiť túto prácu a ukázať im tie možnosti, ktoré máme momentálne s týmito novými balíkmi a samozrejme zaistiť si pre seba seriózny príjem každý mesiac. Áno, tie programy sa dajú otvoriť paralelne aj 3, aj 10, aj 30. Nie je potrebné čakať na to, aby ste niektorí uzatvorili. Čiže do toho času, pokiaľ platí táto ponuka, je to bez obmedzení. Ja skázal, že tam možno odkryť nie toľko jeden paket, môže byť odkryto mnoho paketov,
сколько людей хочет открыть. Да, я просто хотела привести один пример для того, чтобы это было для запоминания понятно. И, коллеги, я хотела вас заверить в том, что мы очень активно работаем всей командой, не останавливаясь ни на какие пандемии, нас это не останавливает, а наоборот, дает нам еще большую мотивацию, потому что мы действительно сейчас можем помочь очень большому количеству людей. То же самое делает головная компания, поэтому, коллеги, сонастраиваемся, подключаемся, и действительно мы можем сделать очень хорошую пользу и как для себя, так и для многих людей. Сейчас наша компания находится в одной из выигрышных позиций именно вот по этому пункту. Ціла společnost, vrátane holdingu, momentálne, myslíme, společnost naša Skyward Community veľmi aktívne pracuje. Máme motiváciu, máme možnosti, máme možnosť osloviť naozaj väčší počet ľudí. Ja by som osobne ešte pridal, že k tomu využívajte naozaj tie informačné webináre. No a sme v tej pozícii vyhrávajúcej firmy. Firma, ktorá vyhráva, ja tiež pevne osobne verím, že už sme v tom druhom štádiu tej pandémie, toho koronavírusu, že už keď sme doteraz dokázali spolupracovať, tak už to teraz bude čím ďalej, tým ľahšie, ale predsa naozaj nie je potrebné a nesmieme zabudnúť na to, že ešte to obdobie, ktoré budeme musieť prekonať, to také ťažké obdobie príde po tejto pandémii, ale pevne verím, že s tými nástrojmi, ktoré sme nachystali a s tými nástrojmi, ktoré ešte chystáme, tak tieto ťažkosti všetky prekonáme a naozaj bude na také vyhrávajúcej vlne. Da? Готовим серьезную почву для себя, серьезные портфели на будущее. И поэтому я хочу сконцентрировать ваше внимание не на будущие дивиденды, а на доходы, которые вы можете получать уже и сейчас, и все ваше окружение прямо сегодня, прямо завтра. Давайте мы это просто будем делать. Samozrejme, že to je pekné, že hovoríme o budúcich dividendoch, ale sústrediť by sme sa mali teraz na ten možný príjem, ktorý momentálne môžeme dosiahnuť našou aktívnou prácou, lebo proste čakať len pasívne na dividendy, to ako k ničomu nevedie. Tie možnosti zárobkov sú aj momentálne počas tohto krízového obdobia. Сказать, что сейчас у нас вот в Европе, я думаю, у вас в Словакии, Чехии то же самое, уже начинаются открываться многие возможности доступа. То есть я надеюсь, что мы в ближайшее время будем также встречаться офлайн обязательно. У нас выстраиваются очень серьезные планы на этот год работы. Мы усовершенствуем наш сервис, мы усовершенствуем все инструменты. Мы обновили абсолютно все материалы, инструменты после ребрендинга. Мы готовы к очень серьезному старту. Поэтому давайте всем нам и всем вам пожелаем хорошего сейчас, хорошей работы, хорошего активного включения. И до встречи. Я еще раз благодарю вас и надеюсь на ближайшую встречу. Всегда рада с вами сотрудничать и помогать. Спасибо. Тоже мы благодарим вас. Ирина сказала, что, samozrejme, sa teší už na ďalšie osobné stretnutie, offline stretnutie, tak ako sme boli zvyknutí na konferenciách, že už postupne sa uvoľňujú tie reštrikcie, o ktorých som aj ja hovoril.
Čiže sa teším na to prvé stretnutie, ktoré budeme môcť spolu absolvovať. Prichystali sme veľa vecí na tento rok, prichystali sme nové materiály po rebrandingu, máme nové inštrumenty, nové školiace systémy. No a samozrejme, ďakujem vám za vašu prácu a teším sa na ďalšie stretnutie s nami. Poďakoval aj mne za organizovanie tejto konferencie, to je samozrejmosť. My ďakujeme tiež, že si našla čas a podelila sa o svoje dojmy, takže pevne veríme tiež, že v blízkej budúcnosti sa stretneme osobne na offline konferencii, kde budeme môcť pohovoriť o iných veciach. Ďakujeme ešte raz. Blagodárim. Ja samozrejme ďakujem aj vám. Táto online konferencia je nahrávaná, čiže budete si ju môcť stiahnuť, respektíve ukázať tým vašim partnerom alebo spolupracovníkom, ktorí dnes nemohli tu byť. Čiže ďakujem vám za vašu účasť. Pevne verím, že pokiaľ nejak situácia sa veľmi nezmení do budúceho mesiaca, budúci mesiac tiež pripravíme takúto online konferenciu, aby ste boli informovaní z priamej ruky. Usľubujem, že bude prístupný alebo prítomný aj Evgenij Kudriašov, ktorý vám povie o celkovej situácii, povie vám o ďalších prípravách, povie vám o pratežných tých možnostiach, o platobných možnostiach, ktoré momentálne sú a s ktorými sú občas problémy. Ak som hovoril, dneska tiež sa musel venovať rokovaniu práve o týchto platobných systémoch. Ja pevne verím, že krok za krokom všetko dáme do poriadku, že zase začneme veľmi reálne a veľmi efektívne pracovať s top expertami, s lídrami. No a prajem vám ešte dnes príjemný zvyšok dnešného večera. Dovidenia na budúce. Prajem vám hlavne veľa zdravia, veľa entuziasmu. Využite to, čo vidíte teraz na obrazovke. Diskont 1:60, diskont 1:100. Všetko dobré vám prajem.